Príjemné počúvanie, pozdravujeme vás z inej Žiliny. Mojím hosťom je Jozef Cisárik, kolega, kamarát. Ahoj Jozef. Ahoj, dobrý deň. Ja ťa poznám hlavne ako športovca, karatistu, ale aj človeka, ktorý má cit pre detail, robí s financiami, tak prosím ťa, povedz nám niečo o sebe bližšie. Tak celý život, alebo respektíve celý môj profesionálny život sa venujem, pracujem vo finančnej správe, kde som vlastne zastával aj funkciu riaditeľa, aj vedúceho oddelenia kontroly a kde vlastne aj v súčasnosti pracujem. Čiže tá práca je vlastne dosť ťažká, ale samozrejme aj túto prácu musí niekto vykonávať. Takže ako sa ti zaspáva? Poviem, že táto práca je náročná a je to práca na 24 hodín a 7 dní v týždni, lebo je to stále v tej hlave to je a stále človek hľadá riešenia, ktoré vlastne musí vykonať, aby tá práca vlastne mala nejaký zmysel a aj výsledok. To je základ. Takže ten šport ti pomáha tak odbúrať nejaký stres alebo zrelaxovať. Jasné, ten šport je vlastne to, čo je ešte pomimo, ktorému sa tam venujem vlastne 40 rokov pomaly, od roku 1985, keď sme zakladali oddiel, respektíve bol som v prvom nábore a oddiel som prebral v roku 93, čo už bude pomaly 30 rokov, čo sa venujem ako predseda oddielu a aby sme sa tam bavili už o korektnom športe, tak je to karate, a ktorý patrí, je to jeden z najväčších oddielov v tomto športe na Slovensku a myslím, že je dosť úspešný klub, kde sme vlastne vychovali niekoľko majstrov Slovenska, majstrov Európy a máme dokonca aj dvoch najlepších športovcov, ktorí boli vlastne ako najlepší športovec mesta Žiliny, ako Juraj Tabak a Eva Nováková. Čiže myslím, že touto prácou chceme vlastne aj v tejto práci by som ďalej pokračoval, čo sa týka športu a vlastne rozširoval vlastne aj tieto možnosti aj do iných častí sídlisk, lebo teraz pôsobíme na Hlinách 6, 7 a aj s poslancom Augustinom sa nám minulý rok podarilo otvoriť aj prípravku na základnej škole Guľatín. Myslím, že o tento šport je celkom aj dobrý záujem, boli sme aj olympijský šport, dúfam, že aj budeme. Takže asi z toho športového. Ty kandiduješ na poslanca, ale nie si až taký nováčik, pretože pracuješ v komisii. Možno, že by si mohol spomenúť túto komisiu, lebo je veľmi dôležitá pri meste. Áno, chcem poďakovať. Kandidoval som už vlastne v predchádzajúcom volebnom období, v roku 2018. Kandidoval som vlastne na hlavného kontrolóra mesta Žilina. Takže a potom vlastne iná Žilina ma vlastne dala vlastne do komisie finančnej, kde vlastne som pracoval počas celého tohto volebného obdobia. Že táto komisia asi pravdepodobne najnáročnejšia, lebo všetko vlastne pokrýva všetky vlastne podklady, sú vlastne prejednávané pre mestské zastupiteľstvo v tejto komisii. Povedz nám, v ktorom obvode kandiduješ a čo by si chcel urobiť, ak budeš poslanec? Tak kandidujem v obvode číslo 2, ktoré vlastne zahŕňa Hliny 5 až Hliny 8, Bôrik a Malá Praha. Kandidujem z toho dôvodu, lebo samozrejme nie so všetkými vecami, ktoré sú tam, som spokojný a nie všetko sa vlastne podarilo počas tých volebných období, ktoré vlastne boli k dispozícii. Samozrejme stále je roboty viac a viac. Chcel by som sa vlastne zamerať hlavne na to, aby som podporil výstavbu malých ihrísk, aby vlastne tie deti a vlastne aj tí starší ľudia mali kde vyžiť v rámci voľného času. Potom je to vlastne prehodnotenie jednosmerných ciest, ktoré nás tam trápia, hlavne tam na Hlinách 5. Či je to efektívnejšie, chcelo by to vlastne nejakú komunikáciu s tými obyvateľmi, lebo mne osobne tie jednosmerky moc nevyhovujú. No ja sa tam tiež zamotávam. No presne tak. Máš nejaké podnety aj od iných? Áno, jasné, tie ľudia nie sú moc s tým spokojní, hlavne keď sa nám tam aj nejaká mestská polícia začne tam moc vyžadovať, tieto jednosmerky, a hlavne tí starousadlíci sú vlastne zvyknutí na to staré značenie a nie moc im to vyhovuje. Takže toto bude asi aj jedna z tých priorít, prehodnotenie, ako som už povedal, a prehodnotenie tých jednosmerných ulic. A samozrejme potom, nakoľko som športovec a vlastne kandidujem za jednu Žilinu, kde vlastne
by som povedal, roh športovcov a vlastne aj kvôli tomu, že sú to ľudia, s ktorými chcem ísť vlastne do volieb. Tak podpora, dúfam, že sa nám podarí spraviť už konečne tú infraštruktúru a nejakú tú mestskú halu, lebo aby všetky športy, ktoré sú možné, hlavne tie kolektívne, už konečne, aby hrali extraligu. Samozrejme, ktoré nehrajú ešte teraz. To je môj sen. Volejbal, basketbal, podobné kolektívne športy, aby sa vrátili tam, kde pôvodne v Žiline boli. Aj to boli dominantné športy Žiliny a teraz sú na okraji, čo mi moc ako nevonia, by som povedal. Ty si asi pamätník tých veľkých zápasov, ale taktiež tých koncertov. No, koncertov v Korytnačke a podobne, tak toto ma veľmi mrzí, aj toto je vlastne jeden z dôvodov, že keď chodím po súťažiach, tak som hrdý na to bol, ako Žilinčan, že aj som uspredával dokonca súťaž v Korytnačke, obrovskú, a bol som hrdý na to, že máme najlepšiu halu, aj najkrajšiu halu v rámci Slovenska. A bohužiaľ teraz chcem robiť aj súťaže pre deti, kde my máme okolo 500-600 detí a nie je možné usporiadať túto súťaž v rámci Žiliny. Z technických dôvodov, samozrejme kapacitných, a po ďalšie samozrejme aj tie kolektívne športy, no tak nemáme pre tých ľudí, kde by vlastne prišli aj pozbudzovať a mali tie deti vzor, aby mohli vlastne športovať. A toto nám tu chýba, lebo fakt toto bude dosť veľký deficit. Ty máš predpokladám priateľov, kolegov zo Slovenska, z Európy, a sa ťa pýtajú na túto legendárnu halu? No samozrejme, lebo vedia, a tam je to zložité, treba si uvedomiť, že Žilina vlastne v strede Slovenska, čiže keď východňari alebo z Bratislavčania prechádzajú Žilinou, tak prechádzajú samozrejme okolo Žiliny a prechádzajú okolo Korytnačky, takže a hlavne tí športovci, keď sa vlastne my stretávame na súťažiach po celom Slovensku, tak stále sa pýtajú, že kedy sa tam vrátime, kedy tam vieme usporiadať nejakú súťaž. No a bohužiaľ musím povedať, že zatiaľ nemáme nejakú v úvodzovkách víziu, nejakú časovú, kedy by sme sa vrátili naspäť do Korytnačky, alebo nedaj Bože, vybudovali i obdobný stánok podobného charakteru, čo si myslím, že bude dosť náročné, ale aj toto si myslím, že by malo byť celomestského zastupiteľstva určite, lebo toto je dominantná alfa omega. Myslím, že pre všetkých Žilinčanov. Áno. Ešte možno by sme mohli podkrojiť niečo z tvojho života, čo sa týka súkromia. Že skúsme tie dvere otvoriť. Tak súkromne som už šťastne ženatý, 28 rokov a mám 2 synov. Tiež karatisti? Tak synovia nehrali karate, tam ešte musím trošku zase ísť do inej oblasti, tak synovia hrávali hokej a ja som sa takisto venoval hokeju, myslím teda ako organičné, bol som vedúci družstva, synovia hrávali s cehlárikom, hej, čiže dosť významnými, by som povedal, hviezdami v rámci žilinského hokeja a tam vlastne, keď do tohto už som zabrdol v rámci teda synov, že hrávali hokej, syn až do extraligy juniorky. Teda ma mrzí samozrejme, že Žilina nie je v extralige. A aj ten štádion by si už podľa mňa tiež patril, aby si teda mal nejakú rekonštrukciu, lebo tam je samozrejme deficit tiež obrovský. Takže držím palce aj samozrejme žilinskému hokeju, aby sa vrátil naspäť do extraligy, dúfam, sa to už tento rok podarí. Držíme palce hokeju a držíme palce tebe, aby sa ti všetko podarilo a aby sa naplnilo to, čo vlastne v tej svojej aktivite alebo aktivitách hovoríš, že chceme spraviť zo Žiliny mesto, kde sa oplatí žiť. Tak dúfam, že to spolu dokážeme, aj na Žilina, že budeme mať čo najviac poslancov a aby sme mohli vlastne presadiť aj nejaké naše programové ciele. Naším hosťom bol Jozef Tisárik z Inej Žiliny. Ďakujem, majte sa pekne. Do počutia.